predávate si nehnuteľnosť a idete do toho sami. Chápem, realitáci sú o ničom a sú aj drahí. A vyzerá to u vás asi takto. Máte jeden neplatený inzerát a začal sa kolotoč. Volajú vám hlavne realitáci, máme pre vás kupujúceho. Máte za sebou obhliadky, ale bez výsledku. A možno bol aj vážny záujemca, ale byt sa nepredal. Našli ste sa v tom? Ide predaj podľa vašich predstav? Vieme, čo chcete. Predať nehnuteľnosť bez zbytočných obhliadok, bezpečne a samozrejme za čo najviac. A my vieme, čo potrebujete. Vieme vás virtuálnou obhliadkou zbaviť zbytočných obhliadok. Záujemcovia sa po vašej nehnuteľnosti poprechádzajú doma a bez vás. Chcete predať za čo najviac? Zaplaníme internet, inzerciou a cieľeným marketingom vám nájdeme kupcu s najvyššou ponukou. A vieme toho ešte o mnoho viac. Dajte nám 21 dní na skúšku. Buď vašu nehnuteľnosť predáme, alebo sa rozlúčime a vás to nebude stať ani cent. Myslím, že férovejšiu ponuku nedostanete. Ak vás to zaujalo, ozvite sa. A ak nie, držíme vám palce pri predaji. Viac o nás, našej práci a aj recenzie spokojných klientov nájdete na www.haloreality.sk/hlavná.